Takže, čo je to letnično-charizmatické hnutie? Túto otázku sa ma mnohí pýtate, že do jakej cirkvi chodíš, alebo čo to je za cirkev, alebo čo to je, jaké kresťanstvo. A hovorí sa tomu letničné alebo charizmatické hnutie. Tento názov asi nikomu veľa nehovorí, ale letnice to je vlastne jedna udalosť v Biblii v Novej zmluve, v skutkoch apoštolov, keď zostúpil na apoštolov Duch Svätý. Vtedy sa hovorí o tom, že sa vlastne začalo šíriť evanjelium skrze apoštolov a skrze učeníkov Ježiša Krista. A vlastne Ježiš aj hovorí v evanjeliu, predtým, než mal byť ukrižovaný, v 16. kapitole Jána hovorí, že vám je užitočné, aby som odišiel, lebo ak neodídem, tešiteľ nepríde k vám. Ak príde, ten duch pravdy uvedie vás do každej pravdy a bude usvedčovať svet o hriechu, spravodlivosti a súde. Teda hovorí tu o Duchu Svetom, že je potrebné, aby učeníci prijali Ducha Svätého, aby zostúpil na nich Duch Svätý, a aby vedeli byť svedkami Ježiša Krista. To znova opakuje v skutkoch 1. kapitole 8. verši, kde hovorí, že príjmete moc Ducha Svätého a budete mi svedkami v Judsku, Samárii až do posledných končín sveta. A vlastne vidíme už aj z týchto výrokov, že Duch Svätý je veľmi dôležitý z hľadiska šírenia Božieho kráľovstva, z hľadiska toho, aby bolo dosvedčované evanjelium alebo Božie slovo, aby bol Boží život v cirkvi, vo veriacich. A vlastne, keď čítame celú Bibliu, vidíme, že všetko sa to točilo okolo toho, že Duch Svätý zostúpil. Ľudia boli naplnení Svätým Duchom, diali sa diví zázraky, uzdravenia. A vlastne túto dynamiku, ktorú mala Ježišova služba, aj služba apoštolov, túto dynamiku vlastne zabezpečuje prítomnosť Ducha Svätého v cirkvi. Avšak táto prítomnosť, ako sa to dialo na letnice, napríklad na letnice zostúpil Duch Svätý na apoštolov. Vlastne môžeme si to prečítať. V skutkoch 2. kapitole je to popísané, ale ja len vyberiem pár veršov. 4. verš hovorí, že a zrazu boli všetci naplnení Svätým Duchom a začali hovoriť inými jazykmi, tak ako im dával Duch vysloviť sa. A keď povstal ten hlas, zišlo sa množstvo a boli celí zmetení, lebo ich počuli hovoriť jeden každý svojim jazykom. A hovorili si, ako tedy my, jeden každý, počujeme hovoriť svojim vlastným jazykom, v ktorom sme sa zrodili? Kréťania, Arabi, počujeme ich hovoriť našskými jazykmi, veľké veci Božie. Teda bolo to niečo silné. Takisto v skutkoch 10.46, keď Peter kázal prvým pohanom, tak sa udialo to, že akým ešte Peter hovoril tieto slová, zostúpil Svätý Duch na všetkých, ktorí počúvali slovo. Vtedy úžasli všetci veriaci z obriezky, ktorí prišli s Petrom, že i na pohanov je vyliatý dar Svätého Ducha, lebo ich počuli hovoriť jazykmi a velebiť Boha. V skutkoch 19 Pavol, keď sa modlil za učeníkov, ktorí ešte nepoznali Ducha Svätého, tam je tiež napísané, keď potom zložil na nich Pavol ruky, prišiel na nich Svätý Duch a hovorili jazykmi a prorokovali. A vlastne tu vidíme, že vždycky zostúpenie Svätého Ducha bolo spojené s tým, že hovorili jazykmi. Vlastne to hovorenie jazykmi je taká nadprirodzená vec, taký nadprirodzený jazyk, ktorý človek to nie je to, že niekto sa naučil po anglicky a rozpráva po anglicky, ale je to presne ako v tých skutkoch 2.4 hovorí, že začali hovoriť inými jazykmi, ako im dával Duch vysloviť sa. Biblia na určitých miestach hovorí, že existujú aj nebeské jazyky, duchovné jazyky, rôzne jazyky existujú, ktorými môžu ľudia hovoriť, keď sú naplnení Svätým Duchom. A je to nadprirodzená skúsenosť, ktorá
sprevádzala prvú cirkev, vidíme to v Biblii. Žiaľ, neskôr, ako prišli storočia a kresťanstvo nešlo práve tou najlepšou cestou a vkradol sa do cirkvi antisemitizmus, rôzne pohanské kulty. Nechcem ísť do toho presne, že aké, a plus ešte cirkev sa spojila so štátnou mocou, keď sa stala štátnym náboženstvom Rímskej ríše, a vlastne postupne sa tieto nadprirodzené prejavy v cirkvi vytratili a svätý Augustín, jeden z najväčších teológov v 4. storočí, on prvý povedal to také učenie, hovorí sa tomu cesacionizmus, že dary Ducha Svätého skončili s obdobím apoštolov, že to už není, že to sa vytratilo v cirkvi a že vlastne to nefunguje. Ináč na tom také zaujímavé je, že samotný Augustín potom, ako napísal o tom veľké dielo, že ako sa skončilo obdobie nadprirodzených prejavov, samotný Augustín bol svedkom toho potom, ako jeden slepý uvidel a vlastne bol sám vo svojom živote zažil vyvrátenie svojej teórie. Ale v podstate toto učenie predsa len získalo určité korene v cirkvi a hlavne potom, ako prišla reformácia a reformátori videli rôzne tieto falošné zázraky, ktoré sa diali v katolíckej cirkvi, alebo ktoré sa akože diali, kde rôzne falošné svedectvá boli vydávané a už aj Jan Hus vlastne zisťoval tie svedectvá o tých akože zázrakoch, ktoré sa diali, a vlastne zistil stále, že to sú len povery a rôzne takéto nepravdivé svedectvá a plus pomiešané s čarodejníctvom, veštectvom a všelijakými nebiblickými praktikami. A vlastne potom, ak prišla reformácia, vlastne reformátori si povedali, že vlastne Augustín mal pravdu, že tento chaos, ktorý je okolo týchto akože nadprirodzených vecí, my to nepríjmame, my sa od toho oddelujeme a dary Ducha Svätého skončili. Avšak, čo je na tom zaujímavé, je to, že práve v protestantských cirkvách na začiatku 20. storočia sa začali obnovovať tieto dary Ducha Svätého už očisteným spôsobom, pretože sa jednalo o ľudí, ktorí žili podľa Biblie, ktorí slovo Božie brali ako mernú palicu vo svojom živote. A vlastne jedným z takých to bol Charles Parham, to bol jeden, volajú ho aj otec letníc, ktorý dal svojim učeníkom za úlohu zistiť, že čo je v Biblii nepopierateľným znakom toho, že niekto bol pokrstený v Svetom Duchu. A vlastne títo učeníci skúmali Bibliu, čítali to zhora z dola a vlastne jednoznačne a jednohlasne prišli k tomu názoru, že jednoznačným znamením krstu Duchom Svätým je to, keď niekto začne hovoriť jazykmi. A vlastne keď k tomuto záveru došli, tak sa za to začali modliť, aby to aj oni mohli prijať. A vlastne ono sa to medzi nimi začalo diať. Myslím, že prvá bola jedna žena, ktorá poprosila Charlesa Parhama, nech položí na ňu ruku a nech sa za ňu pomodlí. On to urobil, zostúpil na ňu Svätý Duch a ona začala, myslím, že týždeň hovorila po čínsky, aj písala po čínsky, čož vôbec nepoznala čínštinu. A to bol taký prvý takýto znamenie a potom sa toho dialo veľmi veľa nadprirodzených svedectiev. Bolo aj Charles Parham veľa tak evangelizoval, že do ktorého národa prišiel tým jazykom, zrazu začal hovoriť. A vlastne toto hnutie je jedným z najväčších hnutí obnovy v cirkvi v 20. 21. storočí. Je to veľmi rozšírené, už teraz to není len medzi protestantmi, ale je to už aj medzi katolíkmi a vlastne obnovuje to tú dynamiku prvej cirkvi, obnovuje to tú dynamiku Ježiša Krista a apoštolov a vlastne je to podľa mňa nevyhnutné k tomu, aby jeden kresťan mal úspešný, požehnaný a víťazný život. Takže toľko, čo sa týka letnično-charizmatického hnutia.